Začínalo sa leto v roku pána 1376, keď ma otec Bartolomej požehnal a dal mi do ruky listinu s odporúčaním na ďalšie štúdia. Nedokázal som premôcť dojatie a miesto zvyčajného bosku na ruku som svojho učiteľa objal. Pamätám si, ako jeho väčšine bledú tvár na chvíľku oživil sotva postrehnuteľný rumenec. Určite ho to prekvapilo a zrejme aj dojalo, pretože jeho prísny pohľad dravca zmekol a oči sa zaleskli slzou. Bol zmetený, ale po chvíľke objatie opetoval a svoje líce pritlačil k môjmu. Potom ma bez slova odsunul a otočil k východu, čo bolo znamením, že je čas ísť. Plakal som, ale moje dojatie pominulo hneď za bránou spišskej kapituly, vidiac pred sebou dobre udržiavanú cestu do Levoče. Prvýkrát som sa vtedy vydal domov sám. Stále predtým po mňa prišiel otec alebo starší brat. Naložili ma na voz, ktorý pomaly drnkotal do Ľubovne, kde na prahu môjho rodného domu čakala mama. Túžba po stretnutí s rodičmi nebola ani teraz menšia, no moju myseľ ovládol iný, doteraz nepoznaný pocit slobody. Pociťoval som zrušenie z tajomného neznáma, rozprestierajúceho sa v diaľke za modrými horami. Mal som 16 rokov, teda vek, kedy nebolo ťažké podľahnúť mámeniu diabla. Podnecujúc moju zvedavosť a túžbu po dobrodružstve, ma určite chcel zviesť z cesty za kňazstvom, na ktorú som sa vydal už vo svojich 10 rokoch. Vtedy ešte nebolo ťažké odolať, pretože moja existencia závisela na otcovom mešci a tým pádom aj na jeho vôli. Ponorený do vlastných myšlienok som si ani nevšimol, že za mojím chrbtom zmizla silueta majestátneho hradu spišského župana a ja som sa ocitol na miernom pahorku. V údolí ležalo najväčšie mesto, aké som dovtedy videl. Bola to Levoča, obohnaná prstencom mohutných hradieb, v pravidelných intervaloch spevnených väčšími či menšími baštami. Napočítal som ich 22, ale niektoré sa strácali za horizontom mestskej zástavby. Za každým, keď som tu predtým prechádzal, bolo vidieť, ako rýchlo opevnenie rastie. Drevené palisády na hlinených násypoch postupne vystriedali mohutné kamenné múry. Z otcovho rozprávania viem, že kolonisti pochádzajúci z jeho rodnej zeme sa tu usadili iba nedávno a takmer z ničoho vybudovali počas niekoľkých generácií rešpekt vzbudzujúcu pevnosť. Pravda, k dokonalosti mala ešte ďaleko, ale hradby obkolesujúce mesto už boli dokončené. Stále sa ešte pracovalo na prehlbovaní širokej priekopy okolo vonkajšieho opevnenia. Povozy ťahané záprahmi mohutných volov privážali vyťaženú zeminu do mesta, aby ňou vyrovnali terén z vnútornej strany hradieb. Múrári a tesári pracovali na dokončení menších bášt či vnútorných ochodzí. Cesta ma priviedla priamo k padaciemu mostu Hornej brány. Aby som bol presný, k drevenému opevneniu, ktoré ho chránilo pred neočakávaným útokom. Tu som musel odpovedať na pár otázok nie príliš zdvorilým mužom z ozbrojenej mestskej posádky. Slnko sa nakláňalo k západu a mne bolo jasné, že na cestu do Ľubovne je už dnes neskoro. Medzi mnou a mojím cieľom stali hory, skrz ktoré nebolo rozumné prechádzať po tme. Preto som sa rozhodol prenocovať pod ochranou hradieb. Po zaplatení mýta za vstup do mesta a preukázaní sa sumou potrebnou na uhradenie nocľahu mi veliteľ stráže uvoľnil cestu. Naskytol sa mi dovtedy nevydaný pohľad. Nado mnou sa tyčila väža, chrániaca vstupnú bránu. Nemal som veľa času na dôkladné skúmanie jej vzhľadu, pretože most bol úzky a za mnou naň práve vchádzal ďalší voz naplnený hlinou. Po pár rýchlych krokoch som sa ocitol na kamennej dlažbe podbrania a moju pozornosť upútala lucerna visiaca z klenby. Šikovné ruky majstra vyrobili z medeného plechu hlavu leva s doširoka otvorenou tlamou. Vlastne s 2 tlamami, pretože lev mal 2 tváre. Jedna pozerala dopredu a druhá dozadu a tak pripomínala pohanského ochrancu dverí, brán a priechodov Janusa. Takýto zjav ma ohromil a na chvíľu som asi zastal. Hej ty tam, nezavadzaj, keď nevládzeš, tak ustup z cesty, ozval sa za mnou mužský hlas, zrejme furman.
Nespúšťajúc zrak z lucerny, som inštinktívne urobil krok na stranu, pretože v brane sa priestor oproti mostu rozšíril. Nechtiac som skrížil cestu tým, ktorí išli opačným smerom. Možno iba vďaka dobrému postrehu som sa len tak vyhol priamej zrážke s protiidúcim. Strátil som však rovnováhu a podobne ako sa topiaci chytá slamky, a ja som hľadal záchranu v človeku, ktorému som sa snažil vyhnúť. Nasledoval dotyk, objatie a príjemná vôňa. Ocitol som sa v objati mladej ženy, ktorá na mňa hľadela prekvapenými očami. Rýchlo som od nej koktajúc ospravedlnenie odskočil. Napriek očakávanému výbuchu zlosti sa stal opak. Zmyselné pery vymodelovali na príťažlivej tvári úsmev a ja dodnes neviem, či sa žena smiala na mňa alebo zo mňa. Každopádne bolo to prvýkrát v mojom živote, čo som sa ocitol tak blízko cudzej ženy. Naše stretnutie trvalo veľmi krátko, pretože okolo idúcu tlačili ľudia ďalej, až sa napokon stratila v dave pred hradbami. Zostal po nej iba zmätok v mojej hlave a príjemné šteklenie v hrudi, ako by sa tam preháňal celý roj motýľov. Otec Bartolomej nám v škole vykreslil ženu ako nástroj diabla, ale mne sa skôr zdalo, ako by mi cestu skrížil anjel. Upratujúc pocity v hlave, ani neviem ako som prešiel bránou. Predchádzajúce očarenie rýchlo vystriedal úžas nad pravidelnosťou ulic a veľkosťou tu stojacich domov. Už na prvý pohľad bolo jasné, že všetky stavby vyrástli na predtým nezastávanom pahorku, ktorý prví osadníci dôkladne premerali, aby tu následne vytýčili pôdorys budúceho mesta. Rovná, široká ulica lemovaná hrazdenými domami ma priviedla na námestie. Predo mnou sa otvoril obrovský priestor. Kameňmi vyložená plocha v tvare obdĺžníka bola mozgom a zároveň aj srdcom celého mesta. Po jej obvode stali v niekoľkých radoch drevené kupecké stánky, zabezpečujúce obživu tunajším mešťanom. To, že v meste vládne právo a poriadok, symbolizovala z kameňa vystavaná radnica. No v centre všetkému dominovala katedrála, ktorá ako zdvihnutý ukazovák pripomínala, že bez Boha je všetko snaženie márne. Stále ešte bola obložená lešením, ale už teraz svojou veľkosťou vzbudzovala rešpekt. Zamotal som sa medzi robotníkov a nepozorovane vstúpil do rozostavaného chrámu. To, čo som zbadal, mi doslova vyrazilo dých. Vysoké stĺpy podopierali klembu, pripomínajúcu zložené dlane pripravené k modlitbe. Aj napriek mohutnosti som mal pocit, ako by sa vznášala. Celý priestor na mňa pôsobil až neuveriteľne vzdušne a ľahko. Chvíľami som strácal pevnú pôdu pod nohami a nie len duša, ale aj telo boli pripravené vzlietnúť k nebesiam. Zatočila sa mi z toho hlava. Atmosféru nadprirodzenosti dotvárali steny, vymaľované výjavmi z Evanjelia. Vtedy som si s úsmevom spomenul na náš kostolík v Ľubovni, kde mi podobné, ale oveľa skromnejšie fresky slúžili ako šlabikár prvých latinských slov. Mesto ma zaujalo natoľko, že sliedenie mojich zvedavých očí ukončil až súmrak. Začalo sa rýchlo stmievať a tak nadišiel čas poobzerať sa po nocľahu. Bolo mi jasné, že pár drobných mincí v mojom mestci nepostačí na prenájom izby. Vošiel som teda do hostinca, kde ma privítala známa vôňa. V medenom kotli sa nad ohniskom varila moja obľúbená krupová polievka s udeným mäsom. Aj keď klenutá miestnosť bola na prvý pohľad plná hostí, dalo sa tu nájsť ešte voľné miesto. Objednal som si jedlo a dohodol s krčmárom cenu za prenájom tvrdej drevenej lavice na celú noc až do rána. Po večeri, keď sa nocľažníci začali pripravovať na spánok, vzal jeden z nich do ruky lutnu. Hostinec zakrátko zaliali príjemné tóny, pri ktorých sa mi rozbúšilo srdce, hladené tisíckami motýlych krídel. Len čo som zavrel viečka, v tme sa zjavila tvár onej neznámej pocestnej.